konečne zima, konečne sneží, taká zimná idylka. A toto je čas, kedy na váhu v Trenčine na pretekárskej dráhe menšia ryba už ide odpočívať a tá väčšia sa konečne dostane ku háčiku, teda aspoň ku tomu môjmu. No a dúfam, že dneska budem mať šťastie. Nachystal som si z pohľadu montáži plaváčik na preplav s tenšou gumou a lízatko 12 gramové, ale to len pre prípad, že by pustili nejako silnejšie vodu, lebo zatiaľ ide skôr tak úplne pomalinky. No a idem na to. Super Craig Roach má takúto štruktúru. Je to svetlé krmivo a vonia korenisto, je tam cítiť v kombinácii s tým DS Feedrom, ktorý dávam tiež svetlý tentokrát. Má anizovú koriandrovú arómu. Keď sa to zmieša, zasucha, sú ten DS Feeder je troška svetlejší. Keď to vymiešame dokopy, sú tam také malinké čiastočky, ktoré potom časom po navlhčení nažijú a sú tieto čierne všelijaké tieto čiastočky, ktoré potom tak nabopnávajú a lákajú hlavne plotice. A dneska chcem robiť plotice leskor, tak dúfam, že to bude fungovať. 2 kg krmiva, dáme liter aj kúsok vody. Toto krmivo nie je ako fish mealové, čiže nažíva troška iným spôsobom. Pije tiež vodu, ale v porovnaní s fish mealom nie až toľko. Dostalo to takú peknú hnedú farbu. A keď tam pridám troška hliny, tak to bude úplne doladené do farby vody, ktorá je troška prikalená. Takto to vyzerá. Takto to vyzerá teraz čerstvo namočené. Necháme to odstáť a ideme chytať. Tak, krmivo je zmiešané s hlinou. Dám ešte troška vločky. Tá tam robí pekný kontrast. No a do krmiva patria aj červy. Tak im tam troška usýpeme, necháme si. Ale čo, dáme to tam všetko. Je to cirka nejaké 2 deci červov. Pinka, kosťak. Ono to potom takto vyzerá. Keď to zmačknem dvoma zatiahnutiami, tak vlastne takto to bude vyzerať na dne.
tak dochytané. Nejaká ryba bola, plotica leskla, neprišla žiadna, ale aspoň nosále. Pekné nosále, ozaj pekné nosále dneska brali a nejaké gafriky ma prekvapili. Čo sa týka plavákov, tak polizátko som chvíľku používal. Aj som na to chytil troch kaprikov, no ale potom bolo treba zase začať preplavovať a na to bol najlepší vlastne tento plaváčik, ktorý zhruba každé 5-6 preplavenie prišla potom ryba, buď menší nosál, väčší nosál, alebo potom veľké nosále. Krásna chytačka,